14. a 15. mája sa v Bratislave uskutočnili majstrovstvá Slovenska v stolnom tenise do rastencov a do rasteniek. Na turnaje sa zúčastnili aj žiarsky stolní tenisti Patrik Hrabaj, Martina Hrabajová a Linda Majerčíková. Kým Patrika Martina sa do vyraďovacích bojov nedostali, Linda Majerčíková v dvojhre postúpila do štvrťfinále. Tu však nestačila na Elišku Štulérovú, s ktorou prehrala 1-4. Viac je darilo vo štvorhre s partnerkou Emou Činčurovou. V prvom kole mali voľno a postúpili priamo do štvrťfinále. Tu zdolali dvojicu Vinišová-Hrabárová 3-1. V semifinále sa stretli s dvojicou Valenfelsová-Šinkarová. Aj tentokrát bola úspešná dvojica Majerčiková-Činčurová a vyhrali zápas 3-0 na sety. Žiarčanka Linda Majerčiková spolu s Emou Činčurovou-Stopolčian tak postúpili do finále majstrovstiev Slovenska. Vo finále sa stretli s dvojicou Iliášová a Lacenová, na ktorú napokon nestačili a prehrali zápas 0-3. Na majstrovstvách Slovenska v stolnom tenise do rastiencov tak žiarčanka Linda Majerčíková získala strebro. Okrem toho sa stala aj celkovou výťazkou slovenského pohára v kategórii U21.